Takže čaute ľudia, ja vás vítam môjho ďalšieho videa a dneska tu máme push na 18 000 trofí. Urobíme si taký menší opening, tu mám dosť toho na Battle Pass, teda rankedy tiež a 4 v Brawl Passe. A my môžeme ísť na to. Takže začíname hrať s Rosou. Tak. Ideme si box. Ja si tu pôjdem po ďalšie, pozbieram si ich. Ideme sa zapojiť do nejakého fightu. Dobre. Mám nikoho, čo robím hrať. Dobre. To som pokašľal, ale máme 3 plus. A nevadí. Musíme to dať lepšie. Dobre. Môžem si počítať tu na 3. Dobre, zabráme to všetko. Ja si zabrám toto dve aspoň. 3. Dobre, hneď po mne musí ísť. Stimulovať. Je po mne? Dobre. Nechod po mne. Tak bude o tom sex. Proste toto nemám na to šancu, ale to nevadí. Sme aspoň druhý. Tak. 10 plus 20, dobre. Ešte 2 hry. Dobre. Sa rozbehnem tu na znova. Zoberiem si tieto dve. Dobre, máme dve. Tieto dve zoberieme, že? Dobre. Minus. Leave me alone. Leave me alone. Dobre. Zaskočím ešte tu na. Minus 1. Dobre, máme 10. Dobre, win. Ešte 5 trofí a máme 18 000 a môžeme pootvárať.
Tak. alone. Dobre. Budeme si toto 3. Tieto dvoje. Spôsob. You're having a laugh. Pohode, nebolo mi to veľmi. Oni sa tu zatiaľ vyzabíjali, fajne. Ja neviem, kde je. Tyvo, to jak ma mohla dať? Nevadí. Máme 18 000. Takže môžeme začať otvárať. Začneme pravopásom. Tak. Drop. Super. Nič nevadí. No tak teraz čo? Kúpime si, dáme si sushi alebo box? Kúpime si box. Dobre. 6. 5. Nepadol nový. Aha, nie, to je skin. Škoda. Ďalší skin. Ďalší skin. Škoda. Dobre. Tak ideme sa tvoriť teraz táto tona. Legendary Star Drop si nechám nakoniec. Hej. Dobre. Začneme klasickými. Epic. 200 coin. 100 blingov. 250. Fajne. Ďalší starter. Hej. Hej. Ďalších 250. Takže, máme tu mythic. Bibi, teda B. To ešte nemám. OK. Star drop. Takže... blingov. Teraz rozmýšľam. Takže ďalšie video, lebo nechťa som to vypol. Kúpim si, či mám 88 gemov. Rozmýšľam, že si kúpim tento, minim 60, budem mať síce 27 z toho, ale mám Legendary Star Drop. Dobre. 5 gemov a Legendary Star Drop. Nič veľa hypercharge, takže... nevadí, v pohode. 33 dokonca. Dobre. Legendary Star Drop 2. Nepadla Mandy. Yes. Dobre, tak ja dúfam, že sa vám to páčilo, že ho podporíte lajkom a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.